privítanie. Ďakujem, som nadšený z toho, že tu môžem byť. Neviem, dokedy to môže dneska počať, píčať. Do tretej. Do tretej. Ďakujem, teraz si mi uľavil. Dostal som veľmi ťažkú úlohu hovoriť o vášnych cirkvi, ke zboru. A to není ľahká úloha, vám poviem. Najprv som si hovoril, to. A potom som začal o tom premýšľať a modliť sa, hovorím si, ja ťa mám tak rád. Aby to nevyšlo na vnívoč, dobre? Je to veľmi ťažká úloha. Začal by som možno takým troška vyhlásením a povedal by som, možno budete troška zaskočení, že žiadna cirkev, žiadne spoločenstvo nie je spasiteľné. Amen. Možno povedať, začínam veľmi zle. Dobre. Ale je treba to povedať. Je treba to povedať. Ja neprišiel som sem vás, ja nie som motivačný speaker, rozumiete? Ja neprišiel som vypôsobiť vás nejakú dobrú náladu, ale chcel by som vám povedať pravdu. A pravda niekedy není úplne taká, ako si ju my predstavujeme. Pravdu z Božieho slova. Ako veci vidí Boh a my o to sa musíme usilovať, aby sme sa dostali do tej línie a súladu s Božou vôľou a s Božími plánmi, s Božími zámermi a s Božou pravdou. Nedávno som hovoril na jednej službe a hovoril som, že ľudia majú také rôzne predstavy a keď počujem o tom, že Duch Svätý, jeden brat mi hovorí, že šoferoval auto a hovorí, že teraz mi Duch Svätý hovorí, že doprava, doleva, doprava, rovne. A si hovorím, to ja som potom ako nikde, akože ja to Duch Svätý takto nevedie. A ja neviem, či to je možné alebo nemožné a to nechcem ani kritizovať, ani zhadzovať, ja nie som Boh, ale jedno som zistil. Keď si otvoríte písmo, tak zistíte, že Duch Svätý nás naozaj vedie. Ale vedie nás do každej pravdy. Nie doľava a doprava, ale do každej pravdy. Lebo On je Duch pravdy. A to je jeden z obrovských významov, ktoré spoločenstvo má. Spoločenstvo veriacich ľudí, zbor, ako taká jednotka kresťanov, má obrovský význam. Obrovský, ktorý dnes sa veľmi podceňuje a ľudia menej prichádzajú do zborov ako niekedy. My sme s Gustíkom teraz spomínali, čo bolo v 90. rokoch aj v Seredi, kedy modliteľa bola natrieskaná proste a ľudia žili tým zborovým životom. Dneska to zďaleka my neprežívame tak. Zďaleka. Sú iné možnosti, samozrejme ľudia v pohodlí, v pyžamku doma pozerajú YouTube a vysielania rôznych kazateľov a na čo by som ja niekde chodil a niekde sa, ale to není ono. Ja nie som proti tomu, rozumiete? Ale robíme to nad rámec svojho vlastného zboru, ktorý podporujeme, kde slúžime, kde sme súčasťou toho, kde patríme. A ja by som chcel povedať niečo o dôležitosti a význame takéhoto spoločenstva, ako je aj vaše. Pretože má svoje opodstatnenie a neviem, zdá sa mi, že sa dosť málo o tom hovorí. My kazatelia pozývame ľudí, prídite, ale ľudia nerozumejú, že prečo by mali prísť. A mnohokrát není zhromaždenie podľa ich predstavy a tak ľudia povedia, nájde si iné spoločenstvo alebo nechodí nikde. V lepšom prípade pozerá nejaké zhromaždenie proste na internetu, na YouTube a tak ďalej a tak ďalej. Ale spoločenstvo veriacich má obrovský zmysel. Ja by som chcel povedať niekoľko z nich. Povedal som to vyhlásenie, že žiadny zbor, žiadna cirkev není spasiteľná. Jedine Ježiš Kristus je spasiteľný. Amen. A to, čo sme včera hovorili, je nad zbor a nad spoločenstvo. A to je osobný vzťah s osobou Pána Ježiša Krista, ktorý musíme mať. A tá vášeň pre Ježiša je viac ako spoločenstvo. Prečo to je tak? Pretože Ježiš je s nami stále, 24/7. 365 dní do roka, každú sekundu. On povedal, že nás nikdy neopustí a nikdy nás nezanechá a že bude s nami až do skonania sveta. Toto cirkev nedokáže. Môžeš byť upútaný na lôžko a už spoločenstvo, nemôžeš navštevovať spoločenstvo.
ale Ježíš je tam s tebou. Vidíte? Môžeš byť uväznený, teraz sme počuli, v Izraeli zajali matky, deti, odlúčení od spoločenstva, od svojich blízkych. Ale Ježíš je tam s nimi. A to sa nedá, preto sa cirkev a zbor nedá prirovnať. Je to prostriedok, ktorý nás Ježišovi približuje. Je to prostriedok, kde nachádzame rôzne veci, o ktorých budeme hovoriť, ale Ježíš je nad tým všetkým. Nad tým všetkým. A potom si musíme položiť otázku, že aký zbor? Či je to len nejaký klub, kde sa potešíme a neviem, ja nie som proti tomu všetkému, rozumiete, ale ak zbor není kristocentrický, ak není zameraný a vyvýšený na jedinú osobu Ježiša Krista, tak mám otázniky nad tým, že k čomu ľudí vedieme. A preto je to veľmi dôležité, aby každý zbor poukazoval na Krista. Áno, zbor je úžasná vec, úžasná a to takmer by som povedal, že až nenahraditeľná pre kresťana a pre nového kresťana už úplne, ale Ježiš Kristus je nad všetkým. Amen? Amen. Dobre, týmto som chcel začať, aby sme spravili takú nejakú základnú platformu. Teraz, prečo je to také veľmi dôležité mať spoločenstvo a patriť do nejakého spoločenstva? Za prvé je to to, že Pán Boh zaslúbil zvláštne, mimoriadne požehnanie a svoju prítomnosť tam, kde sa zídu dvaja alebo traja. Keď si doma sám, môžeš mať Božiu prítomnosť, Pán Boh ťa môže navštíviť, Duch Svätý môže zostúpiť do tvojho pokojíčku, tvojej kuchyni. Ja som zažil dokonca v sprche. Že proste, jak vytrženie to bolo. Neviem to ani opísať. Môže sa to stať a stáva sa to. Tým, ktorí sú otvoreného srdca, tí, ktorí sú hľadajúci, túžiaci, hladný po Bohu, môže Duch Svätý prísť kedykoľvek sa mu len zachce a môže ťa navštíviť Boh zvláštnym spôsobom. Ale pravidelne je prikázané, v Žalme 133 je napísané, že môžeme to aj prečítať, včera som nič nečítal, ja sa normálne hanbím za to, ja som večer nevedel zaspať. Ja som si donesol tu texty, papiere, Bibliu, všetko a jeden verš som neprečítal. Ja sa ospravedlňujem na to. Žalm 133, ktorý všetci dobre poznáte, ktorý hovorí, veľmi jednoducho hovorí, aké je to dobré, aké je to milé, keď sú bratia spolu. Je to najvzácnejší olej na hlave, čo steká na bradu, na Áronovú bradu, čo steká až na okraj jeho rúcha. Je to rosa na Hermóne, čo padá na Sionské vrchy. Tam udeluje Hospodín požehnanie a život až na veky. Roháčkov preklad hovorí, tam Boh prikázal požehnaniu a životu až na veky. Tam, kde sa spájame dohromady a dokážu sa tam aspoň dvaja, traja zhodnúť, aj to, čo som hovoril, že keď sa dvaja alebo traja zídu v mene Pánovom, ak nám ide o Ježiša, ak nám ide o jeho slávu, ak nám ide o to, aby sme uctili jeho meno, ak by sa dokázali pripojiť k tomu uctievaniu a chvále, tak nám ide o tú istú vec, a sme na jednej vlnovej dĺžke a tam je prikázané požehnanie. Rozumiete? To bez toho, aby niekto sa za vás modlil, aby niekto kladol ruky, Božie pomazanie, Božia prítomnosť je tam. A jeden z najväčších významov, možno, že samotný význam vôbec schádzania sa, je vstúpiť do Božej prítomnosti. To niekedy hovoríme, že chceme počuť niečo nové. Sú takí písmari, viete, a v niektorých zboroch, keď skončí kázne, no, dobre si hovorila a vyhodnocujú to, čo som hovoril. Rozumiete? A ja nie som proti tomu. Každé slovo má byť rozsudzované. Je to v poriadku. Ak nie som ochotný a schopný prijať nejaké rozsudzovanie a kritiku alebo otázku, nemám tu čo hľadať. Rozumiete? Ja nie som dokonalý, ja som človek. Mnoho toho, čo tu hovorím, musíme pravdu povedať, že ja nie som Boh. Áno, ja nie som Ježiš. Moje slova nie sú dokonalé. Áno, a niektoré veci sú telesné, ktoré hovorím, alebo sú môj vlastný názor, niečo, čo som prežil. Neznamená, že sú zlé, rozumiete, nevyhnutné, ale nemusí to byť Božie. Áno, to si musíme uvedomiť. Nikto, kto stojí na tom mieste, nehovorí 100% Božie veci. Nikto. A to požehnanie, to pomazanie, tá Božia prítomnosť, ktorá je zasľúbená tam, kde je v zbore jednota, to je proste niečo, čo zakúšame a aj neveriaci ľudia prídu, alebo aj veriaci, ktorí nežije úplne
úplne s Bohom a nečíta pravidelné písmo a nemodlí sa pravidelne, tak keď odchádza zo zboru, každý vám povie, že cítil som také, no niečo zvláštne, nevedia to ľudia opísať. A to je Božia prítomnosť. To je Božia prítomnosť. Keď odídu von, tak si dokonca to môže ich poznamenať a ako to poviem, ten zážitok, nepáči sa mi to slovo, ten pocit, ten Boží dotyk, tá Božia atmosféra. Rozumiete, brat Bonke hovorí, že my žijeme vo svete, ale nie zo sveta. A opisuje to na kozmonautovi, ktorý je na mesiaci, kde atmosféra je nepriateľná. Áno, nedá sa tam žiť, človek tam nemôže žiť. Ale pretože má skafander, viete čo je skafander? Ten skafander mu dovoluje, lebo tam si vytvorí atmosféru, ktorá mu dovoluje prežiť. Aj v tom prostredí, ktoré je tam. A my potrebujeme takýto skafander Boží, kde je Božia prítomnosť, kde je pomazanie, kde je duch Boží oživujúci, ktorý je okolo nás a preto dokážeme prežiť v tomto svete. Rozumiete? Úžasné. A tento skafander získavame a obliekame si práve v takomto zbore, ako je tento. Tu sa to natlakuje, vyrovná sa ten tlak, dostane sa tam to, čo sa tam má dostať a my sme schopní žiť potom vo svete. A nebyť dotknutí tými vonkajšími vplyvmi, vysokou teplotou, príliš nízkou teplotou, príliš nízkym tlakom, príliš vysokým tlakom, pretože v živote prichádza všeličo. A ten, kto tomu podľahol, nemal dostatočný skafander. Toto je nový výklad výzbroji Božej. Modernejší. Ja nie som rímsky vojak, nikdy som ho nevidel. Ale toto je modernejší výklad výzbroje Božej. Takže toto je to, po čom ja túžim. Rozumiete, že musíme uvedomiť, že žijeme vo svete. Včera sme s Gustíkom troška pozerali správy, to sa nedá pozerať. To sú také hrôzy, zemetrasenie v Afganistane, tisíce mŕtvych, že? Izrael, čo sa deje a všade vo svete. A to keď začnete nasávať a začnete byť tým, tak kde skončíme? Viete, potom začnete nadávať na politikov a na vládu a tak ďalej a je to zlé. A my sa potrebujeme vyzbrojiť proti tomu. Božie slovo hovorí, že vyzbrojte sa tou istou myslou, ako mal Kristus, že mysel, naše zmýšľanie je zbraň. Zbraň, možno si to tak nikdy nevidel, ale je to zbraň, mocná zbraň. Ak dokáže svoju myseľ podrobiť Božiemu slovu a zamerať sa na to, tak príde Božia prítomnosť. Halelúja. Dobre, môžeme ísť ďalej troška. Takže základná vec je v zbore mať Božiu prítomnosť. To je dôvod, prečo chcem prísť. Druhý dôvod, alebo aj podmienka, prvá je epištole Jána, 1. kapitole, v 7. verši je napísané, že keď máme obecenstvo, alebo spoločenstvo, by sme mali povedať, jeden s druhým a s Bohom a chodíme vo svetle, ako aj on je vo svetle, krv Ježiša Krista nás očisťuje od každého hriechu. Počúvate to? Keď máme spoločenstvo jeden s druhým. Podmienka. Nie je také jednoduché. Keď ich naplníme, keď mám spoločenstvo s bratmi, sestrami, chcem ich zjednotiť, viem ich objať, viem ich chápať, neznamená, že vo všetkom sa zhodneme. Rozumiete? Ja dám priestor slobodný na tvoj názor, na tvoj výklad, ja nemám s tým absolútne najmenší problém. A milujem ťa takého, aký si. A prijímam ťa takého, aký si. A rešpektujem ťa. Pretože neviem, prečo máš taký názor, čím si všetkým prešiel. Za tým všetkým, čo prezentuješ, je príbeh mnoho rokov. Rozumieš? Ktorý ja nemôžem pochopiť. Ani sa nesnažím o to. Ja nie som tu na to, aby som to chápal. Ja som tu na to, aby som ťa miloval. Ježiš nehovorí, chápte jeden druhého. Ježiš hovorí, jeste bremená, nepýtaj sa, ako k tomu prišiel a my ideme posudzovať. Áno, a prečo si v takom stave? A prečo? A ty si bez chyby? Alebo ja som bez chyby? Ja som nepadol na živote? Ja som nezlyhal? Ja som nespravil chyby? Ja som nespravil blbosti v mojom živote? A nesol som si následky? Alebo aj si ešte nesiem? Kto by som bol ja,
Do akého postavenia by som sa stával, keby som posudzoval teba druhého, že prečo a prečo a prečo. Ľudia majú svoje názory, pretože sa vyvíjajú a možno niekedy nie sú biblické. Ani to mi niekedy nevadí, ak sú není základné, zásadné, rozumiete? Ale milujem každého. Božie slovo hovorí, že máme milovať jeden druhého. Podľa toho ľudia vo Frenštáte poznajú, že vy ste Božie deti, keď budete mať čo? Lásku medzi sebou. Lásku medzi sebou. Nie úplné pochopenie a úplnú jednotu. To neviem, čo sa dá. Ale máme lásku medzi sebou. Že ťa beriem a rešpektujem. Keď sa príde niekto zo sveta ako nový človek, tak čo s ním spravíme? Viete, že v cirkvi je veľmi veľa nepochopenia? Ja som 40-ročný kresťan a ja by som chcel, aby ten, čo včera uveril, aby už bol tam, kde ja som. A keď není, tak to je nič. A ty ešte fajčíš. Áno, fajčí. A čo? Musí tam prísť. Musí pochopiť. Dajme mu čas. Že on príde k tomu, že Duch Svätý na ňom popracuje a pochopí, že tak toto si ničím si zdravie, na čo to robím. Ale niekedy ľudskou silou sa snažíme niekoho zmeniť. Dovoľme, nech Boh robí svoju prácu. My si robíme svoju. A to sa všetko deje, odohráva v spoločenstve. Takže aj tá podmienka, niekedy keď krv Ježiša Krista raz podľa toho verša by som povedal, že takmer automaticky krv Ježiša Krista nás očisťuje a obmýva, keď máme spoločenstvo jeden s druhým. A keď chodíme vo svetle, ako je Boh vo svetle. Keď chodíme, viete, čo znamená chodiť vo svetle? No, že každý vidí, že aký som a čo robím. Transparentný život. Áno, nie som pokrytecký. Neutekám do tmy sa skryť a tu robím veci, ktoré sa nepáčia ani ľuďom, ani Bohu, a potom prídem do zboru a tu som svätý. Nie. Stále chodím vo svetle. Ja som takýto, aký som. Ja nemám rád, teraz hovorím veľmi zle, ale poviem to ináč. Trápi ma, keď kazatelia niektorí, pastori, ktorí majú viesť stádo, a majú byť vzorom, majú byť dozorcovia, žijú ohromný uzavretý život, tajný. Nikto o nich nič nevie. Žijú v dome závodu dvere, nevidíte ich, nepočujete ich, len v nedeľu prídu a sú veľkí slávni kazatelia. A ja nehovorím, oni majú dary, majú pomazanie, majú povolanie, ale nič o nich neviete. Ja mám s tým tak troška... Neviem, čo s tým. Ja chcem žiť. Ja som taký, aký som. Niekedy som blbý. Niekedy som hrubý. Niekedy sa chovám k svojej manželke. A to musím prísť, prosím ťa, prepáč, bol som nervózny a vieš, mám toho veľa, ale to ma neospravedlňuje. Odpusti mi. Ja žijem tak. Ja tak chcem žiť. A mnohí ľudia hovoria, ako ty môže byť kazateľ, že ty musí byť vzor. Jaj, tak to mám ukazovať, čo, falošnú dokonalosť? Mám ukazovať to, čo nie som? A ja padám, a ja zlyhávam. Dávid povedal, zrešil som. A bol kráľ. Zrešil som proti Bohu a proti nebu. A potrebujem očistenie, potrebujem umytie. Zlyhal som. Pane, zmiluj sa nado mnou. Či Peter nezlyhal? A horko plakal. Či Pavel sa nepostavil k nemu do tvári a povedal, toto čo robíš? Však ty si pokrytec. Nečítam, že tam žiadnu reakciu Petrovu, ale myslím si, že sa uvedomil. Čo mi na to? A to by sa nebolo stalo, keby nebol v spoločenstve. Keby nebol prišiel Pavel, možno by v tom pokračoval. A to je jedna z obrovských vecí, že spoločenstvo veriacich ľudí nás formuje. My niekedy robíme blbosti a ani o tom nevieme. A ten druhý môže prísť a povie, hej, neviem, ako toto myslíš, ale vysvetlí mi to, prosím ťa. A kazateľ, staršovstvo, drahý brat, drahá sestra, staršia, mladšia, môže nás napraviť, môže nám dať radu, povedať, tak to nerob, prosím ťa, alebo toto, neviem, ako si to myslel, ale mal by si to robiť ináč. A my by sme mali byť natoľko zrelí a chápaví, že sme mali byť schopní prijať nápravu.
Môžete niekto povedať amen? Si taký vážny. Či ja som vážny. A ja som zvláštny. Dobre, tak troška taký príbeh, dobre? Aby sme sa tak troška nadchli. Áno, sú to vážne veci. Ale toto je niečo ohromné. Zbor, spoločenstvo veriacich je skvelá vec. Vy poznáte príbeh o Kainovi a Ábelovi. Kain a Ábel. Moje deti, keď boli maličké, chodili na besiedku a volali to, že Kýbel a Kábel. Kýbel a Kábel. No. A raz sme nasadli s mojimi deťmi, to bolo po bohoslúžbe do auta, som mal ešte takého starého favorita a išiel som niečo do kufru, otvoril som kufor a moja mladšia hovorí, konečne je tu Svätý Duch. Nie čerstvý vzduch, chcela povedať, ale zo zhromaždenia sme išli a toľko bolo o Duchu Svetom hovorené, že keď prišla a otvoril sa kufor na auta, tak povedal, konečne je tu Svätý Duch. Kain a Ábel. Veľmi dlho by som o tom hovoril, ale len jednu myšlienku z toho chcem hovoriť. Keď Kain zabil Ábela na poli, tak Boh vtedy navštívil Kaina. A pýta sa ho jednu otázku. Kde je tvoj brat? A ja si myslím, že táto otázka platí dodnes. Kde je tvoj brat? Kde je tvoja sestra? Ako sa majú? Vieš o nich? Zaujímaš sa? Si schopný niekedy vyhnúť telefón, niekto nebol na bohoslužbe nedeľu, vyhneš telefón, prosím ťa, čo sa stalo? Si fajn, nepotrebuješ pomôcť? Neupečiem ti tortičku? Nepozvem ťa na kávičku? Si nemocný? Chýbal si nám. A Kain odpovedal dosť hrubo Pánu Bohu. Hovorí, neviem. Za prvé klamal, pretože dobre vedel, kde je. Aj Pán Boh to dobre vedel, to bola len rečnícka otázka. Ale teraz počúvajte, čo povedal. Čo som ja strážcom svojho brata? Môžem odpovedať na túto otázku? Áno, si. Si strážcom svojho brata. Prosím, môžete sa každý otočiť doprava a povedať svojmu bratovi, Janka, ty doľava. Som tvojim strážcom. Som tvojim strážcom. A to platí aj na ľavo. Kain mal čudnú otázku. Čo som ja strážcom svojho brata? Odpoveď znie, ešte raz potrebovať jasne. Áno, si strážcom svojho brata. Preto máme spoločenstvo. Preto je dôležité mať spoločenstvo veriacich. Pretože jeden druhého strážime. Ja mám napísaných 11 strán poznámok a textov, ktorých by som vás zaťažoval, ale bolo by to na veľmi, veľmi dlho. Židom je napísané tiež, že máme dozerať jeden na druhého, aby niekto nezaostal od Božej milosti. Viete? Aby nevyrástol nejaký koreň horkosti a boli by ním poškvrnení nohy. Viete? To by sme tu boli, len na tento text by sme tu boli veľmi dlho. Len veľmi krátky výsledok z toho chcem povedať, že my sa potrebujeme zaujímať jeden od druhého. Teraz vás troška možno šokujem, ale ja som tak rozmýšľal, že na počiatku prvotnej cirkvi ľudia prinášali peniaze, a veľké peniaze, pretože predávali majetky. Viete, nie, že priniesli 5 eur alebo 20 korún, ale predávali majetky, predávali pole. Dom, keď mal niekoľko domov, predali dom a priniesli peniaze za nehnuteľnosť k nohám apoštolov. A potom je napísané, že apoštolovia to rozdeľovali každému, ako kto potreboval. Som si hovoril, no tak počkaj. Tam bolo niekoľko tisíc ľudí. A to akože my chcete povedať, že akože apoštolovia vedeli o finančnej situácii každého, že kto čo potreboval?
tak to je aká transparentnosť, to je aká starostlivosť a záujem jeden od druhého. Keby som ja videl do peňaženky túto môjho drahého brata a povedal som, nie preto, aby som, ja neviem, sa vyvyšoval, že ja mám viacej, rozumiete? Ale že by som videl potrebu a poviem, tuto je treba dať. Tu je treba dať. Tu je treba dať. A tí, ktorí to prinášali, tak vedeli, že tie peniaze idú na dobré miesto. Ako to viem? Lebo to bolo robené s obrovskou úctou a vážnosťou a bázňou pred Bohom. A vierou. Tie peniaze neprinášali, viete, jak dneska mnohokrát v zbore, tak zase tú zbierku, no tak dobre, no tak tu máte tí moji 20 korún. Nie tak. Nie tak. K nohám apoštolov. Rozumiete, čo chcem povedať? Pokora. K nohám apoštolov. To bola obrovská bázeň. To čo robili, bol svätý akt. To nebolo, že tak tu máš moje prachy, tak si pomôžte zbore. Ne, nechaj si svoje peniaze, tu vôbec nejde o to. To je svätá vec. Spoločenstvo, drahí moci, je svätá vec. Toto, čo tu robíme, to sú veci, ktoré sú pre svet nepochopiteľné. Možno nás majú za blázna, ale to je jedno. Tu sa robia sväté veci. Aj dávanie je ohromne vážne a uctíme si s tým Pána Boha. Nie nadarmo hovoríme, že súčasťou uctievania je aj dávanie. Dávanie, my dávame. A to je obrovská vec. A koľko mám času, Robert? Naozaj mi povedz. Neviem, čo znamená pohode. Do tretej. Á, to už to budem rád. 20 minút. Ja som to veľmi skrátil, tie poznámky. Dobre. Spoločenstvo veriacich ľudí je miesto bezpečia. Viete, mnohí do zboru chodia aj z rozbitých rodín. To si mi neuvedomujem. Ja som z kresťanskej rodiny, ja neviem, čo to je. Ja som bol vychovaný v zbore, doma láska, starostlivosť, všetko. Ale nie každý je tak. A niekedy zbor hrá a robí tú úlohu, že sa stará o ľudí viacej, ako sa starajú o doma. To je jedna z vecí. Ľudia by tu mali nájsť ochranu. Mali by tu nájsť bezpečie. Mali by tu nájsť starostlivosť. Mali by tu nájsť záujem. Mali by tu nájsť všetko to, čo nikde inde nedostanú. Lásku. Mali by mať pocit, že sú milovaní. A nielen ľudsky, rozumiete? Ale Božou láskou, nepodmienečnou láskou. A ja sa chcem teraz zastaviť pri jednej najväčšej veci, o ktorej chcem v podstate hovoriť dneska. Ak mi dáte ešte troška príležitosti, pár minút, desiatok. Tak, jedna z najväčších vecí, ktorá mňa fascinuje na zbore, že zbor nám poskytuje miesto a priestor na rast. Prosím, povedzte všetci rast. Ešte raz. Rast. Aha, vy nerozumiete slovo rast. Rúst. Nárast. My všetci sa rodíme do Božieho kráľovstva ako malé miminká. A my potrebujeme rásť. A niekedy to, čo nechápeme, je, že takýto kresťan a to robí a som počul o ňom to a tamto. Dobre, on je inde ako ty. Nebuďme tí, ktorí budeme niekoho kritizovať za to a budeme ho napovínať, alebo ja neviem čo všetko. A ja tu mám ohromne veľa poznámok a Božie slovo o tom hovorí takto. Napríklad 1. epištole Jána 5. kapitole je napísané, že píšem vám, deti, že sú vám odpustené vaše hriechy. A hneď ďalší verš hovorí, a píšem vám, mládenci, že ste zvíťazili nad tým zlým a že ste silní. To reprezentuje mladých. Píšem vám, otcovia, že ste poznali Otca. Že máte známosť. A to nám ukazuje na to, že existujú určité štádia, tak ako aj v ľudskom živote, telesnom, aj v duchovnej oblasti existujú rôzne štádia a zbor je miesto, ktoré by malo byť
natoľko zrelé a natoľko zrelí vedúci, aby mali rozpoznanie, pretože kto sa kde nachádza. A každému pomohli rásť, napredovať. Na tej úrovni, kde je. Toto je ohromné tajomstvo, ohromná výzva pre tých, ktorí vedú zbory, aby tento dar a takýto vnem a takéto rozpoznanie mali. Rozumiete, nemôžeme čakať niekoho, kto sa obrátil minulý mesiac, aby zajtra učil zjavenie Jána. Áno, teraz to troška priťahujem za vlasy. Ale to sa proste nedá. Nemôžeme od neho očakávať veci, na ktoré nemá. A tak dovolte mi trošička priblížiť také tie štádia, ktoré sú a čo reprezentuje vôbec detskosť. A neurazte sa na mňa, ale vo väčšine zborov, väčšina kresťanov, možno, že to u vás neplatí, dúfam to, modlím sa o to, vo väčšine zborov dnešnej modernej doby sú len kresťanské detičky. Sú kresťanské miminká. Nikto nehovoríte amen, ani nie ste veľmi nadšení, ale toto je na zamyslenie a hovorím to preto, aby sme si uvedomili dôležitosť a získali novú vášeň aj pre spoločenstvo veriacich ľudí. Aby to bolo miesto, kde dovolíme a spôsobíme a zabezpečíme to, aby ľudia tam mohli rásť. Rozumiete, čo chcem povedať? A mňa osobne to ohromne nadchýna. To, čo robím, to, čo pre zbor pracujem, tak mám ten cieľ, samozrejme ukazujeme na Ježiša a chcem vidieť to, že každý, kto tam je, každý jeden bez výnimky. Niekedy robíme tú chybu, že sa zameriame na troch zo zboru, ktorí sú mimoriadne obdarovaní, ktorí vedú chvály. Tento brat vie kázať a slúžiť a tento má veľa peniazí, ten môže dávať. A ostatných nejak zanedbávame, už podvedome, vedome, neviem. Niekedy sa to stáva takto. Ale naša práca je, aby každý v tom zbore mohol rásť. Každý. Od miminka až po toho starca. Všetci. A 1. Korinťanom 13. kapitole, kto vie, čo tam je napísané? 1. Korinťanom 13, budem vás troška skúšať. Láska, áno, hymna lásky. Je to kapitola o láske. A v tejto kapitole si predstavte, že existuje takýto verš. Je tam láska vyvýšená, čo je láska. A keď nemáš lásky, nič nie si, keby si svoj život odpedoval, vzdal, majetok rozdal, lásky si nemal, aj tak si nič není. A potom je tam naraz napísané, že keď som bol dieťa, kde sa to tam zobralo medzi láskou. A tam je napísané, keď som bol dieťa, tak som čo? Rozmýšľal, hovoril ako dieťa, aj som jednal ako dieťa. Ale tam to nekončí. Ale keď som dospel, tak čo sa stalo? Ako sa to stalo, že som dospel? Písmari. Ne. Aj. Áno, jasné, že áno, ale ten... Nie. Když jsem se stal mužem, překonal jsem to, co je dětinské. Áno, tak. Počuli ste? Prosím, ešte raz to prečítaj. Nahlas. Když jsem se stal mužem, překonal jsem to, co je dětinské. Slovenský preklad hovorí, zanechal som to, čo je detinské. Viete, ako sa dá výraz byť dospelý človek a nebyť viac dieťaťom? No, zanecháš to, čo je detinské. Haló, počúvate ma? A k tomuto, jak sa to hovorí, a k tomu nám dopomáha Boh. A k tomu nám dopomáha aj cirkev. K tomu nám dopomáha spoločenstvo. K tomuto. Aby sme mohli rásť a rásť môžeme vtedy, keď sme ochotní a schopní zanechať detinskosť. Čo je detinskosť? Ja som taký rád, že sa to pýtate. Povedzte mi, čím sa vyznačuje dieťa? Veľkou péči potrebuje. Ako? Veľkou péči. Veľkou péči potrebuje. Perfektné. Zamierené na svoje potreby. Zamierené na svoje potreby. Ďalej? Porad niečo chce. Porad niečo chce. Áno. Nechá sa vás. No. Niekedy. Niekedy. To neviem, ale áno. Uznávame aj to. Ešte niečo? Je v rebelii.
Je v rebelii. Dobre. Spolieha sa na iné. Spolieha sa na iné. Ďalej. Naivný. Naivník. To som aj ja, no. A není schopné samostatného života. Není schopný samostatného života. Perfektne. Ďalej. Je vyspělý podle věku. Áno. Nestále. Nestále. Nestály. Závisí na svých rodičích. Závislí na iných, jasné. Neumí se ovládat. Neumí sa ovládať. Když je hodně malé, tak je důvěřivé. Áno. Čokoľvek mu povedia, všetko uverí. On dokáže rozpoznat dobré a zlé. Veľmi dobre. Dones žiackú knižku. Nebere na sebe odpovědnost. Je nezodpovedné, nemá zodpovednosť za nič. Nemá dost sil, nemá dost vědomostí, znalostí, zkušeností. No, dobre. Tak teraz to všetko, čo ste povedali, teraz si predstavte, že sme v zbore. Závislí na iných, nezodpovední, nedochvíľní. No, ešte raz to zopakujeme všetko. Pozrieme sa teraz nie na malé dieťa fyzicky, ale na zbor. A na spoločenstvo sa pozrieme. Ja keď som to prvýkrát toto študoval, ako si hovoril, Pane môj, pomôž mi. Pomôž mi. Ja vám ešte prečítam, čo mám ja tu napísané. Za hoci, čo plače. Stále sa sťažuje. Nevie rozdiel medzi dobrým a zlým. Nechce a nerozumie zodpovednosti. Viete, čo chce? Stále sa chce len hrať. Ja mám vnúčky. Jeduško, poď sa so mnou hrať. Nemá na mysli prácu. Zarábanie peniazy. Máme sa hrať. Ešte keď aj troška väčšie, čo ich zaujíma? Môj brat má 13-ročného syna. Čo ho zaujíma? Zábava. Zabávať sa. Mnohí by chceli chodiť do spoločenstva. Zábava. A čo tam budeme robiť? Ďalej. Nemá zodpovednosť za svoje rozhodnutia a za svoje slova. Nerozumie následkom. Jedna z vecí, ktorú stále robíme deťom je, moja dcera spraví niečo a spraví aj zlé. Vyleje pohár s vodou a všetko len. Musíš dávať pozor, ale. Viete čo? Pochvala. To je stála pochvala. To je stále, že more, to je dobré, to je dobré. To nevadí. Nevadí, že si prišla poste. No ne, to nevadí. Ja som sa pol roka nemodlil, to nevadí. Pán ťa miluje. Pochvala, neustála pochvala za všetko. Stále pozbudzovanie, stále. Celý život sa točí okolo neho. Poznáte to? Deti. Máte v zbore takých ľudí, okolo ktorých sa točí? V každom zboru sú takí ľudia, okolo sa točí celý zbor. Oni majú furt tie najväčšie problémy, oni majú furt nejakú potrebu, oni furt potrebujú a stále chcú, aby sa za nich modlilo. A ja teraz nenarážam na nikoho, ja to tak nepoznám, rozumiete, ale je to známka toho, že sme detičky. Detičky. Toto zboroch proste je, naše zbory sú plné detičiek. Dúfam, že sa na mňa dneska neurazíte, nenahneváte. Ja hovorím otvorene. Ja mám 53 rokov a ja som sa neprišiel sem hrať, ani vás hladkať po hlavičke a chváliť, aký ste úžasní. Ste úžasní. Ste Božie deti. Ale my všetci, vrátane mňa, potrebujeme rásť. Poviem vám to ináč. Každý z nás, kto sme tu, sme mali byť duchovne už úplne inde. Počúvate ma? Každý, bez výnimky, sme mali byť niekde úplne inde. V list Židom 5. kapitoly, posledné verše je napísané, že chcel som vám hovoriť ako dospelým, ale to sa nedalo. Lebo ste len detičky, ste len nemluvňatka. Musel som vás krmiť len mléčko. A
keď donesieme do zboru nejaký hutnejší pokrm, viete, troška tvrdšie slova, troška otvorenejšie, tak to už tam chodiť nebude. Áno, to sú detičky. Mám ešte ďalej? Niektorí tu dnes nie sú, lebo sa urazili, lebo sa hovorilo troška tvrdšie a nebolo mliečko dosť sladké. Súhlasíš, brato môj, milovaný. Rozumiete? Ja to nekarhám. Ja hovorím realitu. A je to aj naše zlyhanie, rozumiete? Že sme nepochopili. Mali sme povedať, áno, tu máte troška mliečko, ale už okoštuje troška z tohoto. Aj klobáska není zlá. A tam je to doslova napísané. Tuhý pokrm. Čo je tuhý pokrm, ak nie klobáska? A slanínka. A škvarek. Že? Tuhý pokrm. V duchovnom slova zmysle, to je aj napomenutie, že? To je aj troška... No. Ty si istý, bratu, že to takto má byť? Troška tuhší pokrm, zvyknime si. Detinsko sa prejavuje urážaním. Nahnevá sa. Dupne nohou, hodí sa o zem. Moje deti, poznám to. Deti sa prejavujú, vyznačujú tým, že oni robia len to, čo sa mi chce. Mojej dcere hovorí, poď, ideme to upratať. Mne sa nechce. Lenže dospelý človek nerobí len to, čo sa mu chce. Zrelosť sa prejavuje tým, že robíš aj to, čo musíš urobiť. Nie to, čo chceš urobiť. Myslíte, že by sa chce každé ráno stať a ísť do roboty? Hej. Požehnaný človek. Dospelosť je o zodpovednosti. Zrelosť. Idem do práci, lebo musím. Že tam prší, že tam je zima, áno, ale ja musím. Prečo? Lebo mám zodpovednosť, lebo musím zarobiť peniaze. Musím zaplatiť účty. Dieťa to sa nechce, tak to robiť nebude. V zbore je práca. Je tu zodpovednosť. Nerobíme len to, čo sa nám páči. Ale to, čo je treba urobiť, treba urobiť. Amen. Môžete povedať iba amen. Závislosť na iných. Nestabilita. Už som skoro tu. Na prvom papieri. Mám len 11. Dospelý človek už si vie poradiť v kritickej a ťažkej situácii. Že? Vie zniesť tlak. Nezrúti sa. Vie prekonať skúšky. Vie riešiť problém. Vie žiť pod tlakom. Vie zvládnuť moc. Keď mu je zverené niečo. Ja som zistil, že jeden z najväčších problémov aj v kresťanstve, aj vôbec v živote je, že my ten verš veľmi dobre poznáme, že všetko, a už som to myslím, že minule hovoril, my veľmi radi citujeme Pavla apoštola, ktorý hovorí, že všetko vládzem v tom, ktorý ma posilňuje. Kristom. A on tam presne hovorí o chudobe a bohatstve. Hovorí, že ja viem sa aj uskromniť, aj chudobný byť, ale zvládam aj hojnosť. A my väčšinou myslíme len na tú chudobu, že ako to nejak vládnu, ten nedostatok, tie účty. Ale čo keď Pán Boh otvorí nebesia a zasype ťa peniazmi a majetkom a povýši ťa hore, zvládneš to? Poviem vám, videl som viac rozchutaných životov tých, ktorí išli hore ako tí, čo boli dole. Lebo neuniesli nie chudobu, ale neuniesli moc. Nedá sa s nimi baviť, lebo sú arogantní, hnusní a odporní. Zvládneš to, keď dostaneš autoritu? Budeš stále mať lásku? Budeš stále milovať iných? A cirkev je miesto, drahí moji, kde toto všetko sa potrebujeme naučiť. Kde toto zázemie je poskytnuté, kde každému je dopomožené, aby vyrástol, aby trošička dospel, aby postupne dostal nejakú zodpovednosť a povedal, skús sa teraz o toto postarať. Máš na starosti, aby to bolo stále čisto. Stále. Nemusíš mať na starosti chváliť, ale zober si jednu časť spoločenstva. Aby to bol chlieb a víno, keď je treba. Aby
sa spropagovali knižky, aby nemusel všetko pastor robiť. Rozumiete? Pastor není na to, aby sa roztrhal a každému slúžil a ostatní proste sedeli. To je materská škôlka. To není zbor, to je materská škôlka. Ja viem, že ma nemáte radi teraz. Ale ja vás mám. Ja to na vaše dobre myslím, rozumiete? Ja by som to chcel podať takým vášnivým spôsobom, ale už to vášnivejšie neviem. Lebo je to vážna vec. Je to vážna vec. Takže poďme sa naučiť troška byť zodpovední. Troška dospieť. Čo to je dospelosť? Teraz vás troška šokujem. Dospelosť neznamená dokonalosť a neomylnosť. Ne, vôbec nie. To znamená len to, že si uvedomuješ zodpovednosť a že keď zlyháš, tak si chybu priznáš, napravíš a nesieš následky. Po slovensky by som to povedal, že buď chlap. Buď chlap. Vo svete to je detinskosť. Dneska neviem koľko percent manželstiev sa rozvádza. Viete prečo? To sú to detičky. To sú nevyspelí ľudia. Buď chlap. Povedal si, slúbil si sľub a povedal si, že budem sa o teba starať. V dobrom aj zlom. Kým nás smrť nerozdelí. Budem ťa zaopatrovať, budem ťa milovať. Zrieknem sa všetkých ostatných žien. A nebudem mať nikoho, len teba. A prečo už o 2 roky to není pravda? Už neplatí, čo si slúbil? Aký si to? Len z ľudského hľadiska, aký si to chlap? Tvoje slovo neznamená nič. Tvoj sľub neznamená nič. Môžeme to zobrať do duchovna. Ježišovi sme, keď sme odozdávali svoj život Ježišovi, čo sme hovorili? Pane, dávam ti celý svoj život. A postupom času, no Pane, vieš, ale keby som si tak kúsok ja aj užil a poďme byť dospelí, poďme dosprieť, poďme dozrieť. A na to je spoločenstvo veriacich. Na to tu máme slovo poznania, proroctvo, chvály, vyučovanie, mládež, besiedku a tak ďalej. Že? Starostlivosť, návštevy, o chorých záujem, o starších záujem. To všetko má spôsobiť tomu, aby sa to nejak budovalo. Dospelý človek má zodpovednosť. Trestnú, morálnu. Viete, že dieťa nemôžete zavrieť do basy? Môžeš páchať vraždu a nevie, čo ho zavrieť. Prečo? Lebo nenesie zodpovednosť. Ale my zodpovední, dospelí, sme zodpovední za to, čo robíme. Ďalej, závislosť. Teda dospelý je nezávislý na rodičoch. Uvedomuje si následky svojich činov, slov a rozhodnutí. Je nezávislý finančne, nezávislý emocionálne, je nezávislý duchovne, duševne, telesne. Je schopný prijať napomenutie a nápravu bez urážky. Nevadí, že to čítam? Ja to nezvyknem robiť, ale niektoré veci som si napísal. Dospelosť sa vyznačuje tým, že máme schopnosť odpúšťať. Dieťa, neviem, ale schopnosť odpustiť, mnohí tam ešte neprišli. Ja mám v zbore ľudí, starých veriacich, 30, 40, 50 rokov veriaci ľudia, ktorí sa stali ťažké veci v živote. A ja rozumiem, že to je ťažké. A keď im poviem, prosím ťa, máš veľké problémy v živote, som si takmer istý, to nemám slovo zjavenie od Pána, ale nemusím mať, lebo ty verejne vyhlasuješ, že ty tomuto človekovi nikdy neodpustíš, lebo to sa nedá. A kým neodpustíš, tak sa to nedá napraviť. Pán Boh nemôže cez to prejsť, to je bariéra. Preto sa musíme učiť a dozrieť a modliť sa o to, aby nám Pán Boh pomohol, aby nás sa zmiloval nad nami, aby sme boli schopní odpúšťať druhých. Schopní podeliť sa. Ochrana seba samého. Dospelý človek vie urobiť vlastnú osobnú hygienu.
Počúvate ma? Teraz môžeme hovoriť aj o duchovnej. Ten, kto miluje Boha, sa očisťuje. Vníma, že robil zle. Prichádza k Pánovi. Hovorí si, Pane, zmiluj sa. Pane, náprav, Pane, posväť ma. Ty si svätý a tvoje slovo nás vyzýva, že mám byť taký svätý, ako si ty svätý. Pomôž mi k tomu, Pane. Ďalej tu máme urobiť to, čo treba urobiť. Vie uprednostniť aj iných. Viete, keď sa hrám s mojou dcerou alebo mojimi vnúčatami, keď sa hráme nejakú hru, no jasné, že ich nabijem v každej hre, že? Ale viete, aká je prax? Že každú hru vyhrá ona. Prečo? No lebo ja to tak hrám, aby vyhrala. Počúvate ma? Viete? A v zbore, kým budeme takto hrať, že ja budem furt ten, čo dovolím, aby ty si vyhral, tak budeme stále len detičky. Niekedy musí prísť moment, kedy prehráš. Kedy nemáš pravdu. Unesieš to? V dospelosti prichádza poznanie, kto som, čo som, na čo som, aký je zámer so mnou, kto som Kristovi. Pochopenie, plnovedomenie, poznanie Pána Ježiša Krista. A potom prichádza na radu posledná časť. Skončí, dobre? 5 minút. Potom príde nový level. Počúvate dobre. Z dieťaťa sa stal dospelý človek. A to není koniec. Z dospelého človeka sa stane rodič. Už není sám. Už má partnera, ktoré musí tolerovať, chápať. Musí sa naučiť reč Venuši, pocity Venuši, nestabilitu Venuši, reč. Som rád, že rozumiete, čo hovorím. A musí sa prispôsobovať, musí sa vedieť o veci podeliť, musí vedieť ustúpiť. Pre zachovanie jednoty a pokoja. A potom príde nový level, potom prídu deti. A potom už úplne tvoje záujmy a tvoje starosti a tvoje veci idú úplne do úzadia a všetko sa sústredí na detičky. Čo potrebujú? Či sú nemi choré? Či majú všetko zaopatrené? Či im není zima? Každý deň prídu možno a chytá im nohy. Nemáš studené nohy, nepotrebuješ ponožky. Každodenná starostlivosť. Toto je zbor. A každý z nás potrebujeme prejsť tými štádiami. Zanechať detské veci, stán sa dospelým, stán sa tým, ak si bol dieťa, stán sa tým, od ktorého nemusí celý zbor pečovať. Amen? Počúvate ma? Že aby sa zbor nesústredil len okolo teba, okolo tvojich problémov. Tvoje problémy sú dôležité. Teraz nehovorí, že nikoho nezaujímajú. Nie. Ale nemôžeme ostať pri tom, že 20 rokov budeme sa zaujímať len o troch ľudí v zbore, ktorí stále majú nejaký problém. Viete, keď dieťa nerastie, tak je nejaký problém. Je to problém? Keby ja som bol stále... Ja zjavne rastiem, vidíte? Ja taký. O niektoré časti rastu sa starám veľmi dobre. Dobre, naspäť, to bolo malé rozptýlenie. Vy, ktorí ste samostatní, skúste sa stať rodičmi. Zoberte si niekoho na starosti. Ja som aj našom zbore vyzýval a hovoril, že zober si jedného človeka po tvojej pravici, po lavici, alebo niekoho, koho ti Pán ukáže a každý deň sa za ňou modlí. Rok sa budem modliť, nie jeden deň alebo dva, rozumiete? Poviem, že rok sa budem modliť za moju drahú sestričku. Každý deň. Každý deň ju požehnám, každý deň ju dám pod Božiu ochranu, každý deň ju prikryjem krvou Ježiša Krista, každý deň budem na ňo vyznávať Božie slovo,
Každý deň budem vzývať meno Pánovo, každý deň budem na ňu mysleť. A keď to bude také intenzívnejšie, tak je ešte aj zavolám aspoň raz za týždeň. Ako sa máš, darí sa ti, nepotrebuješ niečo, pomôžem ti, urobím pre teba. Takto si predstavujem zbor. Som tu pre teba. Som tvojim strážcom. Strážim ťa. Jeden brat mi to ukazoval na rímskom vojakovi, vrátim sa k rímskemu vojakovi, dnes z Karfandru. Tak tá výzbroj celá je, aj nebudem opisovať, tá celá výzbroj je spredu. Robert, môžeš sa byť na sekundu. Je spredu. Takže spredu, pokiaľ máš výzbroj Božiu, všetko je OK. Ale čo keď niekto príde odzadu? No, ty rozumieš, čo hovorím. Takže, to, čo potrebujeme robiť, je kryť jeden druhému záda, po vašom, že? Na Slovensku to je, že chrbát. Kryť jeden druhému záda. Na toto nemáš, tento bod nevyhrás. Mám teda. Maj jedného, komu kryješ chrbát. Rozumiete, čo chcem povedať? Tam sme zraniteľní. Niekedy aj falošní bratia sú. To sú tí, čo prídu odzadu. My potrebujeme kryť jeden druhého. Chrániť jeden druhého. Prosím, neohovárajme jeden druhého. Nepovieš, nehovorme, to je taký, to je. Každého požehnajme, prosím. Každého. Zbor je ohromná sila pre veriacich. Ohromná. A poviem vám, že keď prídeme do tej dospelosti, keď prídeme do toho, že sa staneme už nielen dospelými, ale zodpovednými, kvalitnými rodičmi, že sa dokážu starať o iných, tak Pán Boh potom spraví, viete čo? Že ťa zoberie a pošle ťa niekde na misiu. Alebo založiť nový zbor. Haló, počúvate ma ešte? To už nechcete, že? No, dobre. Viete, čo sa ešte môže stať? Ale nechcete počuť. Viete, ako skončil Jeruzalemský zbor? Rozprašili, myslím, Římané. Keď ukameňovali Štefana, prišlo veľké prenasledovanie. A celý Jeruzalemský zbor, ktorý rátal niekoľko 10 000 ľudí, zrazu nebol. Zrazu nebol. A ja osobne verím, nemusíte s tým súhlasiť, že to bolo Božím riadením. Preto som na začiatku povedal, že zbor není spasiteľný. Rozumiete? Má obrovskú úlohu. Ale keď dosiahneme to, že ľudia v zbore vyrastú, tak potom Pán Boh nás pošle do celého sveta. Jeruzalemský zbor sa rozptýlil a je napísané, že kdekoľvek išli, tak zvestovali evanjelium. A tak sa dostalo evanjelium do Samárie, skrze Filipa a mnohých ďalších a tak ďalej. Toto je Boží cieľ, drahí moji. Chcem vám povedať na záver jednu jedinú vetu. Mať perfektný zbor není cieľ. Není. Cieľ je spasenie ľudských duší. A to sa môže stať skrze zbor, ktorý vyrastie, odkiaľ výjdu dospelí, zrelí, rodičia, otcovia a matky, duchovne stabilní, pevní, ktorí budú hlásať evanjelium. Amen? Halelujá, buďte požehnaní. Ja viem, to nebolo nadchýnajúce, ale takto som to prežil, takto som vám to odozdal a osobne hovorím, že mám čisté svedomie pred Bohom. Bola tá Som to takto podal. Bola tá dobrá klobáska. To bola dobrá klobáska.